Jedno pivo. Pivko, super. To čo robíš? Večer sa snažím to... Nie. Rajničku podložíš sem, takto, áno? A keď chceš, aby si napenil mlieko, musíš otočiť túto páčku, takto, a odtiaľ ti pôjde voda. No, no počkaj, a mlieko? Mlieko je v rajničke. A káva? Káva až potom. Takže... Vieš čo, prv napeň mlieko, dobre? A potom ma zavolaj. Máte pekný hlas. Hej. No, môžeme sa stretnúť, áno? Teba doma? Čo, táto ide hneď na vec. Áno? Čo, hotovosť? Nie, nie, to si nerozumieme. Nie. Koľko? No, toto radšej pôjdem na pivo. Čo, sa všetky zbláznili? Každá chce len peniaze. A teba škrtám hneď dvakrát, ty si chcela najviac. Tak. Míša, ak chceš, tak ich môžeme všetky zatknúť. Kašlem na nich. Ale veď toto máš zaškrtnuté, pozri sa. Pekná čiernovláska hľada výkonného muža na súkromné stretnutia vo svojom byte PS. Diskrétnosť a hygiena zaručená. No až ja mám rád čistotné ženy. Jasné. A všimol si si, že tento izrad nie je v kategórii zoznamka, ale služby? Čo to nie je to isté? Nie je. Míša, koho ty vlastne hľadáš? Jak koho? Ja hľadám takoho, čo keď prídem domov, ma privíta. Pohláska a pochopí. Míša, veď ty hľadaš lásku. No ale lásku nedajdeš, pokiaľ ju budeš hľadať. Jo, sakra! To si mi nepovedala, že to bude také horúce. Veď to je káva, tá je stále horúca. Páči sa? Povedz mi, čo ja robím zle. Čo ja robím zle? Učíš idiota variť kávu. Ale nič si z toho nerob. Ja hľadám lásku na inzerát. Pre Boha, veď tu nikoho nenájdeš, čo si? Čo, ty sa mi smeješ zase, tak čo mám ísť na nejaký zoznamovací bál? Nie na zoznamovací bál, ale na internet. Vieš, koľko tam je zoznamiek? Teraz najnovšie všetci používajú tú dievčazamilion.sk. Aha. Áno. Čo? Aha. Čo, aha. Čo, aha. Ty tam máš svoj účet. No však, nie, nie, ty tam máš svoj ale účet. Ale nemám. Mám ťa. Nie. Mám ťa. Neprestám. Vidíš? Vicky má pravdu. Mal by si to skúsiť. Ja som na internet už starý. A na čo máš nás? No? S takýmto poradným tímom máš rande dozajtra zaručené. Hej. Charlie, pozor!